Toto je výletná loď Costa Toscana. Dokáže odviesť viac ako 6000 pasažierov a približne 1600 členov posádky. Má viac ako 2600 kajút, 20 poschodí, 11 reštaurácií, vlastný akvapark, divadlo a množstvo ďalšieho. Koľko však takáto dovolenka v skutočnosti stojí? Čo všetko je v cene? Za čo si treba priplatiť? A oplatí sa takúto plavbu aspoň raz za život zažiť? To dnes spolu zistíme. Čaute ľudia, moje meno je Šimon a aktuálne sa nachádzam v Barcelone, alebo teda v prístave v Barcelone. Za mnou sa už nachádza loď s názvom Costa Toscana. Je to najnovšia loď talianskej spoločnosti Costa. No a v tomto videu sa spolu pozrieme, ako taká plavba na lodi vyzerá. Costa Toscana bola postavená v roku 2021 a myslím, že sa na ňu zmestí až 6000 pasažierov. Na týchto lodiach to funguje väčšinou tak, že prídete do terminálu, kde teda máte check-in, odovzdáte svoju batožinu hneď na začiatku a teraz sa nemusíte trepať s 20-30 kilovým kufrom, ale rovno už idete proste vy do svojej kajuty a batožina vám bude následne doručená. Kontroly na týchto lodiach veľkých prebiehajú veľmi podobne, ako keby ste sa nachádzali na letisku a teda idete cez proste skenere, kde dáte svoje veci osobné a ono sa to pozrie, že či náhodou nemáte niečo, čo by ste nemali mať na lodi so sebou. Keď vojdete do terminálu, tak sa oceníte v takej veľkej miestnosti, kde na jednej strane sa nachádzajú check-in countre a na druhej sa nachádza cesta na loď. A na tej check-in countre stačí, keď prídete proste so svojou rezerváciou o vašej plavbe a tam vám vymenia tento papier za kartu od vašej izby. Poďme si ju zobrať a potom sa už presunieme na loď. Celkom som prekvapený, ako veľmi rýchle a efektívne to bolo. Ja už teda mám svoju kartu a teda pokračujem. Wow! Vyzerá to fakt enormne. A aby ste ešte možno chápali, ako tieto plavby fungujú, tieto lode väčšinou proste rotujú niekoľko mesiacov tú istú trasu. Vy si teda môžete kúpiť určitý balík. Konkrétne ja mám, že z Barcelony do Barcelony, je to 8 dní a teraz začínam v Barcelone a budem aj končiť v Barcelone. Ale niektorí ľudia môžu začať v Marseille a skončiť v Janove a tak ďalej a tak ďalej. Teraz aktuálne sa nachádzam v takom ramene, ktoré vyzerá ako tie ramená, keď idete do lietadla. Je to inak veľmi, veľmi podobný proces nalodenia sa na takúto obrovskú výletnú loď, ako keď proste idete do lietadla. Na 7. poschodí sa nachádza aj takáto recepcia, ktorá vyzerá normálne ako hotelová recepcia a tam teda môžete ísť, keď by ste mali náhodou problém s vašou izbou alebo s čímkoľvek. Aj keď má táto loď 19 poschodí, tak je celkom jednoduché sa na nej zorientovať. Najpodstatnejšie je proste táto mapka, ktorá vám ukazuje, že kde sa nachádzate. Zadok lode, stred lode, predok lode. Čiže teraz sa aktuálne nachádzame na zadnej časti lodi. Potom sa tu vždy na každom poschodí nachádza takáto mapa, kde máte napísané, že čo je na ktorom poschodí a taktiež podľa toho, že či je tam štvorček, trojuholník alebo taký tento oblúk, tak viete, že či je to v zadnej časti, v strednej alebo v prednej. Kajuty sú rozdelené, že jedny sú na jednej strane a druhé na druhej, s tým, že jedna strana sú párne čísla a tá druhá strana sú nepárne čísla. Na lodi je niekoľko druhov kajút, od vnútorných bez okna až po proste obrovské suity s 2 izbami a s balkónom. Čiže aj tá cenová relácia tých plavieb je naozaj variabilná. Toto by mala byť moja kajuta. Ako môžete vidieť, tak môj kufor sa medzičasom už dostal aj na izbu, takže batožina je tu. Hneď keď vstúpime do izby, tak tu na ľavej strane sú dvere, kde bude, ako asi všetci tušíte, kúpeľňa. Čo sa týka kúpeľne, tak podľa mňa je, že naozaj dosť priestranná. Moderná, čistá, máme tu sprchový kút, vécko, umývadlo, držiaky na uteráky, tu je ešte nejaká polička, kde si asi môžete dať proste svoje hygienické veci, keď potrebujete. Toto je taká imitácia mramoru. Čiže je to také príjemné. Poďme teda ďalej. Nájdeme tu veľkú manželskú posteľ, klasika ako na hotelovej izbe. Televízor, na ktorom sa zobrazujú počas plavby informácie o tom, kde sa nachádzate, ale aj o programe, čo sa na lodi deje. Ale taktiež tam máte aj normálnu televíziu, keby proste nemáte čo robiť a chcete pozerať. Ďalej tu nájdeme takýto stôl so stoličkou a zrkadlom, čiže keď niekto by potreboval proste pracovať, alebo si čítať, alebo asi aj sa upraviť, prípadne pred večerom, tak dosť praktické miesto. Tu sú zástrčky, gauč, celkom veľký telefón, čiže dosť praktické, keď náhodou budete niečo potrebovať, lampa. Za mňa super, veľké, priestranné a úplne v pohode si viem predstaviť, že by som tu strávil, ale teda aj strávim týždeň. Na svojej kajute nájdete všetky teda informácie o lodi, aj o tom, kam sa plavíme z Barcelony cez Cagliari, Neapol, Rím, Janov, Marseille späť do Barcelony. Ďalej tu máme skrine na chodbe, v
ktoré sa nachádzajú vešiaky, teda úložný priestor, aby ste nemuseli mať veci v kufri. A tu hore sa nachádzajú záchranné vesty, ktoré ale dúfam, že nebude treba. Poďme sa teda presunúť na balkón. Wow, izba s balkónom je jednoznačne way to go, pretože tie výhľady odtiaľto, ktoré asi teda budú počas pobytu, si myslím, že budú neskutočné. Nájdeme tu takýto stolík so stoličkami a dve lehátka. Toto je izba s tou väčšou terasou, čiže sa tu môžete aj opalovať a mať súkromie. Tak to by bolo z izby asi všetko. Ja sa nesmierne teším na tie výhľady, ktoré tu budú. A môžeme sa aj spolu pozrieť ďalej, čo sa tu nachádza. Čo sa týka platenia na lodi, tak na lodi neviete zaplatiť ani hotovosťou, ani vašou kreditnou kartou. Na všetko sa tu používa vaša Costa karta, ktorá je zároveň kľúčom od izby. Ako jednu z prvých vecí, keď sa nalodíte a ubytujete. Odporúčam si spojiť Costa kartu s vašou debetnou alebo kreditnou kartou, aby ste mohli na lodi si dávať, kávu, drinky alebo na čo budete mať chuť. V opačnom prípade budete limitovaní len tým, čo máte v tom balíku zaplatenom. Toto je jediná vec, čo budete na lodi počas nasledujúcich dní potrebovať. Ja sa idem taktiež spojiť kartu s bankovou kartou, takže vám ukážem, ako to vyzerá a kde sa to dá spraviť. Toto je terminál, s ktorým si spárujete svoju kreditnú kartu s vašou Costa kartou. To je úplne jednoduché, iba tam priložíte vašu kreditku, priložíte túto kartu a automaticky vám to spáruje. Keby náhodou máte veľa hotovosti, tak môžete dať hotovosť sem a taktiež si nahrať svoj balans na Costa kartu. No a asi posledná vec, ktorú by som vám ešte povedal k začiatku, tak je, aby ste si stiahli apku s názvom Costa. Je to dosť praktické a viete si cez túto apku ovládať celý váš pobyt a hlavne teda bukovať reštaurácie alebo taktiež bukovať exkurzie. A hlavne tam vidíte, že čo koľko stojí. Na 18. poschodí sa nachádza aj Skywalk, mostík, ktorý ide cez prednú časť lode. Spája to jednu stranu lode s druhou, čiže si môžete spraviť takú prechádzku kolom dokola a vidieť, kde sa nachádzame a čo sa tu dá robiť. Tu môžeme rovno vidieť aj takéto veľké ihrisko, ktoré je kombináciou, myslím, futbalového ihriska s basketbalovým kurtom, lebo tam vidím aj basketbalové koše, aj futbalové bránky. Nemusíte si so sebou nosiť žiadne lopty ani nič, všetko vám požiča animačný tím tu na lodi. Zároveň, ak náhodou vás nie je toľko, že by ste si mohli zahrať futbal, tak taktiež v appke ukazuje, že vtedy sa ide hrať futbal alebo basketbal a môžete sa pridať k random ľuďom, ktorí tiež nemajú s kým hrať a chcú športovať. Keď sa pozrieme na druhú stranu, tak tu sa nachádza taký menší akvapark. Je tu jeden takýto veľký točený tobogán. Tu ďalej je niekoľko menších tobogánov. Ešte tu vidím nejaký taký lievik, čo vyzerá dosť zaujímavo. Odtiaľ sa ľudia spúšťajú. Celý čas je tam plavčík alebo plavčička, ktorá dáva pozor jednak na deti, ale aj na dospelých, aby sa im nič nestalo. Ak by náhodou vonku nebolo dobré počasie, tak je tu aj alternatíva takéhoto vnútorného kúpaliska. Vedľa akvaparku sa nachádza aj bežecká dráha, ktorá má, ak som sa správne dočítal, jedno kolečko 450 metrov. Okolo celej lode sú takto rozmiestnené lehátka, čiže ak náhodou sa nerozhodnete ísť objavovať mesto, ale zostať na lodi, tak tu sa môžete opalovať. Taktiež je tu niekoľko bazénov, takýchto vonkajších, čiže môžete deň stráviť pri vode. Tu vidím, že sa nachádza vonkajší bar, takže môžete takto sedieť pri drinku a pozerať sa na takýto neskutočný výhľad. V tejto časti myslím, že bývajú rôzne vystúpenia, ale aj tanečné hodiny. V zadnej časti nájdeme aj takúto presklenú podlahu. Vidíme odtiaľto až úplne na spodnú časť. Ak náhodou bude nejaké mesto na vašej plavbe, ktoré vás až tak nezaujíma, tak odporúčam zostať jeden deň na lodi aj počas toho, ako bude nejaká zastávka v nejakom meste a nie len počas toho dňa na mori, lebo naozaj to má úplne inú atmosféru a ste tu skoro sám pri tom počte ľudí. Keď si zoberieme, že kapacita lode je 6000 ľudí plus myslím 1600 stafu, teraz je tu skoro nikto. Na lodi je viac menej všetko zrkadlovo, čiže keď ste na hornom deku, tak keď je bazén na jednej strane, tak je aj na druhej. A to platí aj pre tú bufetovú reštauráciu. Keď bude jedna strana plná, choďte sa prejsť a určite niekde nájdete miesto. Tu vidím, že sa nachádza ďalší vonkajší bar, kde sa môžete schladiť počas horúceho dňa. Čo je úplne super, tak sa nachádza tento bar hneď vedľa Versilla Beach, čo je miesto, ktoré je len pre dospelých, a teda od 18 rokov a nemôžu tam ísť deti. Čo je podľa mňa dosť super, že to je miesto, ktoré je len od 18 rokov, pretože tým, že je to výletná loď, tak sa tu nachádza aj dosť rodín s deťmi a je fajn mať miesto, kde deti nemôžu a môžete si oddychnúť so severovnými. Na talianskej lodi samozrejme nemôže chýbať Aperol, Spritz bar, oranžový tematický dizajn.
veľmi pekné sedenie hneď vedľa okien a môžete takto pozorovať mesto, kde sa nachádzame. Tu za rohom teda sa nachádza bar, kde predpokladám, že nám pripravia aperol. Počas dňa samozrejme na lodi je mnoho aktivít. Aktuálne toto podobnou prebieha skupinové tancovanie, alebo ako by som to nazval. Intenzívne vyzerá, že sa tí ľudia bavia. Sú tam prevažne dôchodci, ale vidím aj nejakých ľudí v mojom veku. Nájdeme tu aj stolný futbal a vedľa je aj pingpongový stôl, takže o zábavu tu nie je núdza. Tiež vidím, že tu je aj detské ihrisko s rôznymi hojdačkami, trampolína, takže nebudú sa tu nudiť ani najmenší. Úplne v zadnej časti lodi na 7. poschodí sa nachádza tzv. Sunset bar. Bar, kde vám spravia drink a tiež sa tu nachádzajú dve výrivky. Lehátka sú tu takto pripravené na opalovanie aj s uterákmi. Takto vyzerá tá výrivka. Nachádzajú sa tu dve, jedna je na ľavej strane, druhá je na pravej. Takže ak sa vám nechce plávať v tých bazénoch na horných poschodiach, môžete iba takto oddychovať v bublinkovom kúpeli a popíjať či už drink, alebo pozerať sa na mesto. Jednou z reštaurácií, čo máte v cene plavby, je veľký bufet, v ktorom sa podávajú raňajky, obedy aj večere. A teraz vám ukážem, ako vyzerá obedová ponuka v ňom. Je to extrémne veľké. Tu v prvej časti nájdeme rybu, zeleninu, zemiaky, pečivo, ďalšia ryba, čerstvo pripravená, mäso, kuracie, hovädzie, chobotnice, Gordon Bleu, čiže vyprážaný nejaký rezeň, vyprážané kura, zelenina. Čo sa týka toho jedla v bufete, tak bolo by dobre poznamenať, že aj keď to je bufet, tak nie je to bufet typu egyptského all-inclusive, naozaj, že je to kvalitné jedlo a každý deň sa to jedlo mení v tom bufete. Tu dokonca si viete dať aj sangriu, takto sa tu pripravuje. Ďalej tu máme celú sekciu plnú ovocia od vymyslu sveta, šalát, salámky, sú grécke špeciality. Tu sa nachádza španielský kútik s nejakými brusketami, grillovaná zelenina. V strede sa nachádza obrovská sekcia len s dezertami, ktoré vyzerajú ako od cukrára. Je taká citrónová torta, tu vidím nejakú roládu, cestoviny, konkrétne teda bolonské. Hneď vedľa sa nachádza španielská paella, obrovská. Akože absolútne by som sa neobával toho, že či budete mať na lodi si vybrať z čoho, pretože ten bufet je naozaj rôznorodý a vybere si tu fakt, že každý. Obzvlášť, ak máte radi taliansku kuchyňu, tak bude pre vás že ideálny. Keď si chcete držať stravu, tak tu nájdete aj normálne mäso so zeleninou, s rýžou, čože super. Ak sa chcete počas plavby udržiavať vo forme, tak sa nemusíte obávať, pretože na lodi sa nachádza aj obrovský gym, ktorý vyzerá nejak takto. V tejto prvej časti, kde máte činky a nejaké také klasické stroje na silové cvičenia. A v tej druhej miestnosti v gyme nájdete strašne veľa rôznych strojov na kardio, ako bežiacich pásov, bicyklov, ale taktiež klasických proste strojov na odcvičenie asi každej partii tela. Čo je za mňa úplne, že najlepšie na tomto fitku je ten výhľad, pretože však pozrite sa sami. Kúsok od fitka som našiel aj spačko, čiže by to mal byť wellness na lodi. A to mňa veľmi prekvapilo, pretože si neviem predstaviť, ako taký wellness na lodi vyzerá, čiže poďme sa spolu pozrieť. Vidím, že sa tu nachádza aj fínska sauna. Extrémne priestranná na to, že sa nachádzame na výletnej lodi. Môžete si užívať takéto krásne výhľady, či už na to mesto, v ktorom sa nachádzame, alebo viem si predstaviť, že aj počas toho, ako sa loď plaví, tak to musí byť fakt, že krásne. A ak by vás zaujímalo, ako čistia tieto okná na lodi, je pána na takom proste rebríku, ktorý má motorček pravdepodobne okolo celej lodi a ide proste kolom dokola. Ďalej tu nájdeme turecký hamam. Čisté, krásne. Nachádzajú sa tu samozrejme aj takéto vedra so studenou vodou. Ďalej vidím, že tu je nejaká salt room, a teda slaná miestnosť, v ktorej sú to poukladané lehátka a stena zo soli. Osobne, čo mňa najviac prekvapilo, je, že na lodi sa nachádza snow room, a teda, neviem, či to je kryokomora, alebo len proste snežná miestnosť. Wow! Tak toto je šialené. Funguje aktuálne asi 30 stupňov, nachádzame sa v Taliansku. Avšak na lodi máte miestnosť plnú snehu, reálny sneh. Je tu minus 10 stupňov. Stále podotýkam, že sa nachádzame na výletnej lodi, ktorá je zaparkovaná aktuálne v prístave. Na lodi sa nachádza, myslím, približne 19 barov, kde vám pripravia drink alebo kávu.
A taký môj najobľúbenejší je tento v spodnej časti, pretože je tu také príjemné loungeové sedenie a veľké gauče a takéto pohodlné kreslá. Hneď tu napravo potom sa nachádza bar, kde si môžete dať drink alebo kávu. Takto tu práve prebieha hodina tanca a svoje zručnosti potom budú môcť ľudia pravdepodobne zúročiť večer. Inak na celej lodi sa večer nachádzajú aj profesionálni fotografi. Môžete si tu nechať nafotiť a potom následne si na druhý deň pozrieť fotky, prípadne kúpiť v galérii a mať takéto spomienky. Tu vidím, že sa nachádza ďalší takýto veľmi pekný štýlový bar. Vedľa baru sa opäť nachádza takéto loungeové sedenie, kde viete večer počúvať živú hudbu. Ďalší bar, tentokrát Campari bar, ktorý je veľmi krásne zladený s tým sedením tu. Toto, kde sa práve teraz nachádzam, je také pomyselné srdce lode, nazýva sa to Colosseum. A je to cez 3 poschodia, na každom poschodí sa nachádza buď nejaký bar alebo kaviareň. Čiže toto je také miesto, kde sa poväčšine väčšina ľudí sústreďuje večer a príde si pozrieť teda večerný program a vychutnať si ho pri nejakom nápoji. Ďalšou veľmi podstatnou vecou je táto Poltrona Frau Arena, pretože to je alebo mal by to byť taký nočný klub, kde bývajú teda party. Wow! Veľmi pekne to je nasvietené aj spravené. Tu teda predpokladám, že ľudia sedia, keď tu je predstavenie. A takto vyzerá ten tanečný parket. Opravde neviem, či som čakal, že na lodi sa bude nachádzať aj takýto nočný klub. Na jednom poschodí lode sa nachádza aj kasíno a jedna časť kasína pozostáva zo živých hier, kde môžete hrať proste poker, ruletu, blackjack a podobne. No a ďalšia časť kasína pozostáva z automatov, kde aj keby ste si povedali, že asi to nebude plné, tak od rana je tu niekoľko desiatok ľudí, ťukajú, skúšajú šťastie. Určite nikomu neodporúčam gambliť, len ukazujem, že aj takýto druh zábavy sa tu nachádza. A už keď sme tu, tak môžeme vyskúšať hodiť 1 euro, či náhodou sa nepodarí šťastie. Funguje to samozrejme tak, že platíte svojou Costa kartou a teda tu vložíte do automatu takto. Dobil som to teda základným kreditom za 10 eur a poďme teda vyskúšať šťastie. A few moments later. Takže ako to už býva v kasíne zvykom, nič som nevyhral. Vedľa kasína sa nachádza ale oveľa väčšia zábava a to sú arkádové hry. Je tu jedna obrovská miestnosť plná rôznych vecí ako basketbal alebo motorky, rôzne strieľačky. Taktiež môžete sa snažiť vybrať nejakého plišáka alebo ceny ako iPhone, MacBook a podobne. Čiže keď už náhodou budete mať chuť sa nejak zabaviť, tak určite radšej odporúčam arkádové hry ako kasíno. Určite vás všetkých zaujíma, koľko som zaplatil za túto plavbu a koľko takáto dovolenka stojí. Cena 7-dňovej plavby počas leta, teda počas hlavnej sezóny, vychádza na cca 1300 eur na osobu, čiže približne 2600 eur pre 2 osoby na kajutu s balkónom. A môžete samozrejme si vybrať aj kajutu vnútornú, bez balkóna, tá je o niečo lacnejšia. Osobne by som vám ale odporúčil, ak náhodou sa už rozhodnete pre takýto typ dovolenky, jednoznačne si vybrať kajutu s balkónom. Myslím si, že tých pár stoviek eur navyše už radšej sa oplatí priplatiť, pretože ten zážitok je naozaj neporovnateľný a môžete na tom balkóne sedieť počas toho, ako ste na mori. Môžete sa pozerať z toho balkónu, keď ste zaparkovaní v prístave v nejakom z miest na mesto a všeobecne je to naozaj úplne iný feeling, keď sa proste plavíte a máte pohľad na to otvorené more a hlavne každé ráno, keď loď prichádza do prístavu počas východu slnka, tak tie výhľady z tej kajuty sú naozaj na nezaplatenie. Čiže osobne naozaj odporúčam, ak sa už náhodou rozhodnete pre takýto typ dovolenky, jednoznačne kajutu s balkónom. V tej cene, čo som spomenul, máte zahrnuté teda ubytovanie vo vašej kajute a sprepitné a všetky proste poplatky na lodi a taktiež all inclusive, a teda raňajky, obedy a večere a nápoje počas raňajok, obeda a večere. A na lodi sa nachádza ale množstvo aj ďalších reštaurácií a kaviarní, ktoré sú za extra príplatok, čiže ak náhodou by ste chceli proste nejakú zážitkovú reštauráciu alebo dať si rannú kávu v nejakom bare, prípadne nejaký špeciálny drink, tak všetko sa to platí zvlášť. A tu by som teraz spomenul to, že ak náhodou vám to budget dovolí, tak sa určite oplatí si priplatiť, volá sa to, že My Drink Package. A to znamená, že máte už k dispozícii aj všetky nápoje, alko, nealko, kávu v tých baroch a v kaviarniach, ktoré sa nachádzajú po lodi.
taktiež v cene. Ale teraz samozrejme závisí, že koľko veľa toho potrebujete, či chcete piť veľa drinkov, či proste nepijete alkohol. Treba si to prepočítať, že koľko asi cca dokážete prepiť za deň. Ak proste si myslíte, že by ste prepili viac, ako je cena tohto My Drink balíka, tak určite sa oplatí zaplatiť, pretože už potom nemusíte naozaj rozmýšľať, že koľko budete mať ešte po vašej plavbe zostatok na zaplatenie. Avšak ak ste limitovaní budžetom, tak sa nemusíte obávať, že by ste tu hľadovali, umreli od smedu. V tej základnej cene za plavbu je to all inclusive. To, čo hovorím, sú proste extra položky v baroch a v kaviarniach, ktoré sa na lodi nachádzajú. Čo ja osobne ešte odporúčam, tak je vyberať si plavbu mimo hlavnej sezóny, pretože júl, august, jednak je to najdrahšie, pretože všetci proste cestujú a je najteplejšie, ale je tu aj strašne veľa ľudí a ak by som vám mohol poradiť, tak si vyberte možno nejaký marec, apríl, máj. Počasie ešte nie je úplne najideálnejšie, avšak vtedy viete mať cenu, by som povedal, možno až polovičnú za tú kajutu. Čo ešte by som spomenul, tak je naozaj jedno, cez koho si tú plavbu buknete, pretože tá cena je úplne rovnaká, ale ja osobne by som odporúčal použiť nejakú slovenskú cestovku, napríklad CruiseGet, ktorú som osobne použil aj ja, pretože máte servis v slovenčine, vedia vám pomôcť, keď treba niečo vybaviť pred plavbou, po plavbe, alebo že by ste mali proste nejaký problém s kajutou, tak máte 100% support v slovenskom jazyku a sú naozaj nápomocní. Dajú vám všetky podrobné informácie, čo potrebujete vedieť pred plavbou. Dám vám aj link do popisu na túto spoločnosť a ak náhodou budete zvažovať takúto plavbu, tak sa určite mrknite. Majú tam mnohokrát aj last minute ponuky s výhodnými cenami, ako som spomenul pred chvíľou. Takže dám vám link do popisu a uvidíte. Čo je za mňa úplne že najunikátnejšie na týchto výletných lodiach je, že si môžete takto užívať západy slnka, popri tom, ako sa plavíte po Stredozemnom mori a presúvate sa napríklad z Neapolu do Marseille alebo do nejakej inej destinácie. To je presne to, čo robí najväčší rozdiel medzi dovolenkou v nejakom hoteli a v jednej destinácii a dovolenkou na takéto výletnej lodi, pretože tie pohľady častokrát na mori sú fakt, že na nezaplatenie. Inak každý večer tu býva, okrem toho, že program je aj v Koloseu na lodi, tak program aj na horných palubách. A väčšinou každý večer je aj iný dress code. Dneska, ak ma zrak neklame, tak myslím, že je white dress code, a teda biely. A hrá živá kapela pri západe slnka, popri tom, ako sa plavíme pri ostrove Capri. Poďme sa spolu pozrieť do tej druhej reštaurácie, do tej à la carte, ktorú máte pridelenú počas celej vašej plavby a máte ju zároveň napísanú na vašej Costa karte aj s časom vašej večere. A tam teda by sa malo podávať niekoľkochodové večerné menu. Moja teda konkrétne je La Argentario. Tu ju mám napísanú La Argentario, stôl 136, čas 18:45. A teda to je moja reštaurácia à la carte. Táto reštaurácia na večeru je teda viac taká, som povedal, fine diningová. Je tu takéto stolovanie pripravené a dostanete normálne jedálny lístok, kde máte na výber niekoľko jedál. Máte tam predjedlo, prvé hlavné jedlo, druhé hlavné jedlo a dezert. Taktiež je tu ale ponuka, ktorá platí celú vašu plavbu a tá je pod názvom Great Classics, kde máte také tie klasické veci ako nejaký hamburger a cestoviny a polievku. Ale teda tieto 4 chody sa každý deň menia a môžete si objednať, myslím, že koľko chcete. Večera by mala byť navrhnutá nejakým uznávaným šéf-kuchárom, ktorý, ako dobre čítam, tak je tu napísané, že je 3 of the best chefs in the world, takže to som celkom zvedavý. A tak už mi prišlo aj predjedlo a objednal som si smoked tuna, čo je teda údený tuniak. Je tam ešte nejaká iná ryba, poďme to teda vyskúšať. Príjemné, chutné. Neviem, či sa na tom dá niečo pokaziť, určite áno, ale chutné, nič by som tomu nevytkol. Práve mi dorazilo už aj prvé hlavné jedlo a sú to také rigatony s hovedzími mäsovými guličkami v nejakej rajčinovej omáčke. Toviny sú spravené al dente, čo ja osobne preferujem. Omáčka je príjemná. Veľmi chutné. Prvé hlavné jedlo môže byť. A ja som rovno aj vyskúšal, že či si môžem objednať aj viac ako len jedno jedlo z toho chodu. A objednal som si 2 predjedlá. Toto je baklažán, ktorý by mal byť navrhnutý špeciálne nejakým šéf-kuchárom. Osobne mi asi ten údený tuniak chutil viac, ale je to zaujímavé. Je to hlavne akože studené. Ale nie, že by to bolo studené, ale asi sa to podáva na schvál studené. Ale fajn. Prišlo mi už teda aj hlavné jedlo, ktorým je dneska moriak s nejakou cranberry omáčkou. Ňam.
Toto je dosť dobré. A už mi prišiel aj dezert, ktorý je dneska takéto tradičné sicílske canolo, alebo canoli, neviem úplne teraz, ako sa to vyslovuje. Toto som dúfal, že dneska bude dezert, akože reálne. Mňam. Výborné. Tak mám za sebou večeru už aj v à la carte reštaurácii na lodi a musím zhodnotiť, že jedlo je tu naozaj výborné a menu je navrhnuté nejakým profesionálnym šéfkuchárom. Je to 5-chodové menu a všetkým vám odporúčam, aby ste na večeru určite chodili do tej reštaurácie, ktorú budete mať napísanú na vašej Costakarte. Sice to stolovanie trvá trošku dlhšie, avšak dostanete 5 chodov a je to také príjemné posedenie, že sa nemusíte naháňať. Ak náhodou by ste ešte boli potom hladní, tak stále môžete ísť ešte aj do tej bufetovej, ktorá je otvorená o niečo dlhšie. Ale teda odporúčam si vždy večer vyhradiť určite čas na túto à la carte reštauráciu. Novinkou na lodi sú tzv. Sea Destinations a je to teda vtedy, keď loď prechádza cez nejaké zaujímavé miesto. Aktuálne prechádzame cez Národný park Calanque, ktorý sa nachádza vo Francúzsku. Sme cestou do Marseille, práve východ slnka. Tu dole hrá pán na klavíri. Tu vzadu rozdávajú rannú kávu, taktiež tu rozdávajú ranné croissanty. Thank you, sir. Jednou z vecí, čo robí dovolenku na výletnej lodi unikátnou, je to, že každé ráno vaša loď parkuje v inom meste a teda máte takýto výhľad z vašej hotelovej izby. Tu sa nachádza mesto Janov, do ktorého práve prichádzame. Poďme sa spolu pozrieť, ako vyzerajú raňajky na takéto lodi. Tie sa podávajú buď teda v à la carte reštaurácii, ktorú máte pridelenú na vašej Costakarte, alebo v tej hlavnej bufetovej, kde sa podáva aj obed a večera. A tu je aj najväčší výber. Je tu strašne veľa pečiva rôzneho sladkého, od croissantov, čistých, plnených, cez škoricové hniezda, mafiny, bábovku, šunka, slanina, párky, sendviče, churros, praženicu, varené vajíčko, omeletu. Tiež sa tu nachádza stanovište, ktoré je plné ovocia. Ďalšie nejaké sladké pečivá a croissanty. Tu vidím, že sa nachádzajú jogurty a ochutené aj čisté, do ktorých si môžete dať takto mysli, alebo tam z druhej strany sa nachádza aj nejaké sušené ovocie. No a ak dostanete chuť, tak vám tu spravia aj čerstvú omeletu s nejakou zeleninou, prípadne šunkou a syrom. Počas raňajok a obedov a večere máte v tom vašom balíčku v cene pitie. Ak by ste chceli ale takúto kávu zo stroja, tak tá sa už dopláca extra. Tiež sa tu nachádza ale výber z rôznych čajov. Čaj si viete následne zaliať tu v tomto prístroji horúcou vodou, kde máte taktiež v cene ešte black coffee, čiže klasickú takú čiernu kávu zalievanú. Ďalšie pečivo a výber so syrou, makrela, lebo toho je saláma. Tam myslím, že vidím aj mortadelu, čo je taká veľmi dobrá šunka talianska. Zobral som si teda nejaké také klasické raňajky. Máme tu teda omeletu a voľské oko, praženicu a slaninu. Omeleta je super, so zeleninou, čo sa týka miešaných vajíčok. Tiež sú dobré. Sa mi najprv zdali, že sú trošku také suchšie, ale sú v poriadku. Akože veľmi chutné. No a poďme ešte sa pozrieť na voľské oko. Výborné. Super. A ešte slanina. Mňam. Za mňa super. Absolútne sa nemusíte obávať. Raňajky sú tu výborné. Keď budete mať deň na lodi, vtedy odporúčam si pristať a ísť na raňajky, ak nemáte teda radi veľmi veľa ľudí. A keď bude normálny deň, že sa bude kotviť v nejakom meste, tak vtedy kľudne si môžete pospať, ak vás netlačí žiadna exkurzia a ísť na raňajky aj o nejakej 8-9. Ale tiež to nie je nič hrozné. Ak náhodou by bolo veľa ľudí v tej hlavnej bufetovej reštaurácii, tak stále môžete ísť do tej pridelenej. V mojom prípade je to El Argentario a tam tiež máte raňajky taktiež formou bufetu. A je dosť možné, že tam bude menej ľudí, pretože všetci väčšinou chodia do tej hlavnej bufetovej. Loď po väčšine okolo 8 hodiny ráno zakotví v prístave Nového Mesta a vy máte nasledujúce 3 možnosti. Prvou je zostať na lodi a pozerať sa na mesto z paluby a užiť si poloprázdnu loď. Druhou možnosťou je buknúť si nejaký výlet alebo exkurziu priamo na lodi a vydať sa ráno autobusom so skupinou ľudí na celodenný výlet. A treťou možnosťou je vybrať sa do mesta po svojej vlastnej osi a ísť sa proste prejsť uličkami mesta, dať si kávu a
robiť vlastne čo chcete, avšak tu si treba dať pozor, pretože sa treba vrátiť do prístavu pred odplávaním lode, pretože loď na nikoho nečaká a ak tu náhodou nebudete, tak tá loď odíde a máte smolu. Ďakujem vám všetkým, že ste vydržali dopozerať toto video až doteraz. Verím, že som vás možno inšpiroval podniknúť takúto plavbu na výletnej lodi. Myslím si, že je to lepšia alternatíva ako stráviť dovolenku v nejakom all-inclusive rezorte na jednom mieste, pretože tu aspoň vidíte viac krajín, navštívite viac miest a hlavne tie východy slnka, ktoré môžete pozorovať zo svojej kajuty, sú za mňa úplne že najlepšia vec, čo existuje. To by bolo z tohto videa všetko. Verím, že sa vidíme čoskoro v nejakej novej destinácii. Čaute.